zimná príprava bola veľmi dobrá. Chodili sme do Svitu a tam je hala, tam sme mali rôzne prekážky. S účasťou som veľmi spokojná, pretože sme čakali menej jazdcov, ale zúčastnilo sa kopec jazdcov zo Slovenska, Poľska, Rakúska a Maďarska, takže to sme veľmi radi. Chystali sme to už dlhšie a ešte nás aj 2 dni pred pretekom zradilo počasie, že už sme mysleli, že pretek nebudeme púšťať, ale ešte sme povedali, že vyskúšame a sme radi, že sme to nevzdali, lebo dnes počasie vyšlo. Dnešná konkurencia bola skvelá, prišli jazdci v podstate zo všetkých okolitých krajín, vrátane Tomasa Pechakera, majstra sveta z roku 2018 a bol to veľký boj až do konca. Čiže som rád, že sa mi podarilo vyhrať. Prišli autom z klubu Zariešie. Mne sa celkom dobre páčilo. Mne sa páčilo, čo bola vonku pečka. No, bolo to také veľké drevo a tam bol koreň, ktorý sme mali prejsť. Bolo to síce ťažké,
ale ja som to dala. Mne sa páčili všetky sekcie. Na tej sekcii bolo najťažšia tá peťka, lebo tam bolo... Tam boli také dve kladiny a nikto sa tam nevokal, takže sme museli sa nejak vytáčať. Ja som spadol asi dvakrát. Ja pretekám 2 roky. A ja. Tak už jazdím dlhšie, takže samozrejme už boli aj nejaké tréningy na mokro, aj preteky. Moje skúsenosti s dažďom sú celkom dobré, lebo rád trénujem aj v daždi a celkom rád aj pretekám v daždi, takže nemám s tým problém, ale tak každým radšej sucho. Takže ja sa musím priznať, že ja moc v daždi netrenujem, ale zase paradox toho je, že v daždi sa mi jazdí veľmi dobre. Za mňa boli najšmikľavejšie asi Pražce, teda tie sa šmikali brutálne, ale dalo sa to prejsť. Určite tréning v daždi má niečo do seba, na tréningu v daždi sa dá perfektne doladiť technika, cit pre bicykel.